Tento víkend sme dorazili do ekoparku v Piešťanoch a ideme sa pozrieť na ich zoo. V prvom rade treba podotknúť, že do zoo sa ide cez reštauráciu, čo je táto budova tu. A tam v reštaurácii pri pokladni si lístky zakúpite a potom vás tam pustia. Ale pravdepodobne je to iba cez zimu teraz. A to je aj, akože mimo sezóny to tak platí. A vstup pre dospelého mimo sezóny je 7 €, dostanete aj náramok. A pre deti myslím 3 € tam bolo, ale neviem presne, 3-4 €. A už nás tu privítal taký hluk. A tu máme... Háro, henten. Vyzerá Justin Timberlake. Majú tu aj také pekné dekorácie, pekne vyzdobené a... Hrozne škriekajú, ty vole. Ale takýchto papagajov som ešte nevidel. Aha. Rúžových, či aký sú proste. Ale tieto sú veľmi pekné. Sú farebné. Hej. Ale aj tieto sú veľmi pekné. Zaujímavé, nepáčia sa mi. To je rúžový kakadu. Ten vyzerá jak Spider-Man. Veľmi sa mi páči. Tu sa aj určite bude volať nejaký, že papagaj Spider-Manovitý alebo také niečo. Trošku som ich vystrašila, lebo mi padla kabelka na zem, všetci sa rozutekali sem do domčeka. Ježiši Kriste. Jaký hluk robí. Aha. No, našiel. Asi našiel. To je zatiaľ super. Som spokojná. A som zvedavá, čo bude ďalej. Sme len na začiatku. Tuto boli tie papagáje. A dá sa tu proste stráviť dosť času. Čas. Aj pri tých papagájoch, tam môžeš pozorovať, jak letia. A tu môžete aj, sú tu hojdačky, lavičky, je tu voda. A tam sú za touto budovou aj také detské ihriska. Tu je napríklad zákaz dvíhania moča na ruky, oni sa aj boja vlastne aj toho hladkania, ale keď ich krmíte, tak faktné, čo je úplne super. Že tu sa môžete aj rozložiť, že deti pustíte sem medzi zvieratá a tu naľavo aj napravo si môžete rozložiť veci. Ja hovorím, že treba rešpektovať tie nápisy, čo sú tu. Chcete krmiť, tak mimo sezóny teda hlavne, lebo neviem, jak toto funguje v sezóne. Tu máte takéto boxy a tam je krmivo a je tam aj pokladnička. Dobrovoľný príspevok. Ešte nikdy som nevidel na život učňaka. Ani ja asi. Jak sa vyzral práve, tu mi zachytila. Nie. Čiaru, čo dal. Na schod. Čo ti dáva? A jaký sú zvedaví, tu až sem. Ježiši Kriste, kúkaj kde. Ty kokso.
Aha, oni tu majú aj korytnačku, ale tá asi bude schovaná, možno zimuje. Sú tu aj surikaty, lemur. Lása, aj korytnačku tu majú, Kde? ale asi je schovaná, lebo však zimuje, alebo čo. Možno je tam vnútri aj nejaké svetlo má. Aha. Ale dosť veľké, to je pekné. Keby tam môžem, tak tam idem. No môžeš. Čo? No môžeš. Možno hej. Taký aký veľký. Je taký mohutný. Na to, že to je mimo sezóny a veľa zvierat je schovaných a ešte navyše tu dorábajú nejaké priestory pre ďalšie nové zvieratá zrejme, tak som si to tu užila a to najmä vďaka tým papagájom. Ale hlavne vďaka mne. Úplne super zážitok ísť tam a krmiť ich, ale zároveň je to na vlastnom... Čo? Joj. Jak sa schoval, hneď chudá. Ale tiež sa mi nepáči, keď teda niektoré tie zvieratá, čo sú tu, tak sú také smutné a nepáči sa mi. Nemyslím si, že všetky patria takto do klietky. Ako napríklad tie klokany, ten orol, čo to bolo. To mal strašne malú tú ohradu na lietanie. Je to Myslím, také že... smutné, lebo orel král oblohy a je zavretý v klietke veľké ako izba. Takže nemyslím si, že všetky zvieratá takto patria do tej klietky a na pozorovanie. Myslím, že niektoré z nich by mali byť len v tej prírode voľnej, v tom svojom prostredí. Teoreticky bral by som takú alternatívu, že celý tento objekt by bol pod jednou veľkou klietkou a že tu by proste lietali. Mali by voľnosť, ale zároveň nemali. No ale Boli by v ohrade, orol ale by nemohol byť takto medzi ľuďmi. Nie, ako to by bolo tak rozčlenené, že ešte nad nami by bolo nejaké pletivo, aby nešiel k ľuďom, chápem. ale nad tým pletivom by ešte mal kopu priestoru na let.
určite si to ale vyžaduje veľa peňazí a aj už nejaké vzdušné priestory, lebo to by bolo vysoké, keby to malo byť podľa mojich predstav. Verím tomu, že to niekde existuje, ale nemyslím si, že niekde na Slovensku tu existuje také niečo. Aj tak si nemyslím, že niektoré tie zvieratá by mali byť takto zavreté. Hej, ale skôr som myslel, že máš ich pod kontrolou, že sú zavreté, No, ale oni by nemali ten pocit, lebo majú veď až ja príliš veľa priestoru. však chápem, ale aj tak. Ale tí papagáji, to bolo úplne To super bol zážitok. najlepší. Chceš sa tam ešte teraz vrátiť? K tým prvým na začiatku chcem ísť. Tým? Áno, tým Ja malým. chcem ísť k tým Ara. Dobre, môžeme aj tam. A ešte to som chcela povedať, že viem si predstaviť vrátiť sa sem, keď už bude teplejšie a ísť aj sem na ihrisko, aj keď to sa asi zvlášť už platí v sezóne. Keďže som tam videla také tie... No, to sú samé turnikety smerom na ihrisko. Teraz je to otvorené, ale teda vyzerá to úplne super a tu je, že od 5 rokov až do, podľa mňa aj dospelí tam môžu ísť podľa toho obrázku, čo tam Bol tam bolo. obrázok, že malé decko a potom postava s paličkou. Takže je to od 5 rokov a pravdepodobne hoci kto tam môže ísť. Ale mal by som to rád potvrdené od ľudí, čo tu robia. Takže určite sa sem chcem vrátiť, ale som rada zároveň, že sme išli takto mimo sezónu, pretože tu není veľa ľudí a podľa mňa by sme sa ani dostali k tým papagajom. Tam by bolo plno, tam Hej. bude plno pri takýchto atrakciách. A určite to chcem skúsiť aj cez leto. Ale také zaujímavé rohy má. Hej, Ja chcem to ukázať, také... také syrové tyčinky z obchodu. Všetko roztrúsíš. A ešte tam sú také malinké. Bože môj. A tu sú aj emu. Aj my sme mali, ale už nemáme teda, ale... Toto sú nejaké malé, nie? Však asi sú to také mláďata nejaké. Tí naše emu boli jak strážni psi, prisahám, keď sme išli do toho vyhradeného, čo mali. Čo tu na robíš? pole. Kto si? Čo tu Tak robíš? úplne na nás Kto išli. si? A lama alpaka. Tam je. Tie alpaky sú veľmi pekné. Pozri, aké háro majú. Jak kuká. Vieš o tom, že tie kozy, keď sa zlaknú, ako keby tak stvrdnú a padnú na zem proste, jak sú. Som videla. No, Ale to všetky kozy tieto, Neviem. alebo... chcel by som ich nejak naplašiť, ale neviem, či môžem a neviem jak. Ne, prestupné. Kúpime si kozu a budeme ju plašiť. Čo tam máš? Mrku. A ešte granula. Počkaj. Biaždám. Au. Sme v Trnave a ideme sa najesť. Takže v podstate o čo tu ide, je to reťazec Wok a Sushi. A kto žije v Bratislave a chodí do nákupných centier, možno ho pozná. Je v Avione aj na Nivách. A je to o tom, že sú tu švédske stoly a môžete si brať hocikoľko sa vám zachce. Hej. Je to all you can eat. A je to moja najobľúbenejšia reštaurácia vôbec. Táto tu v Trnave hlavne. Lebo zistil som, že nie sú všetky reťazce rovnaké. A jednoducho nemajú tam rovnaké tie jedlá celkom. Niektoré hej, niektoré nie. A táto v Trnave pobočka mi najviac vyhovuje, takže iba sem chodíme vlastne. Vicky si dáva vždycky to isté. Ryžu a nejaké mäso na šťave. Ale Vicky nerada experimentuje. Aj keď ste asi teraz nepočuli, že povedala, že to je najlepšie, pritom každý vie, že najlepšie je to, čo si vyberám ja.